Ponúkame vám na predaj peknú garzonku nachádzajúcu sa v Nitre, sídlisko Chrenova, ulica Trieda Andreja Hlinku. Nachádza sa na 5. poschodí v 7-poschodovom bytovom zateplenom dome a má výmeru 20 m². Byt je prerobený, má murované jadro, stierky, plastové okno, plávajúcu podlahu, dlažbu, nová kuchynská linka so spotrebičmi a zavedený je internet i káblová televízia. Prerobená kúpeľňa je vybavená praktickým sprchovým kútom. Bytový dom má výhodnú polohu. V blízkosti sú nákupné centra, zastávka MHD, školy, centrum mesta. V okolí je dostatok parkovacích miest. Ak vás uvedená ponuka zaujala, neváhajte nás čo najskôr kontaktovať. Reality a vás.